Zdravím odberatelia a pozerači môjho kanálu, to je Maniax a ja sa vám dneska prihováram s videjkom z hry XCOM 2, ktorá k nám zavítala, tuším, že od 5. februára, no a ja ju intenzívne odtedy hrajem niečo vyše týždňa a myslím si, že mal som silný dôvod, prečo tak robiť. Vy sami dobre viete, že už myslím, že druhý týždeň nestreamujem a toto je v podstate príčina, že prečo. V skutku musím povedať, že táto hra neuveriteľne krásne je spravená s nádhernou grafikou, s nádhernou hrateľnosťou, ku všetkému sa dostaneme, aj k tým dobrým, aj k tým menej dobrým, tých menej dobrých je oveľa menej veci a ja by som toto video poňal tak trošku masívnejšie s takými radami, ako hrať, ako čo najlepšie úspeť v boji proti emzackej presile. No a nechcem ako veľa iných ľudí, ktorí už som videl na webe, robia na to všelijaké videá a klikajú a hrajú a loadujú do nema a vy sa na to musíte pozerať. Nechcem takto ponímať toto video. Má to byť skôr taký obsiahlý taký súbor fakov. A to teraz nemyslím ako, že ja vás môžem fakovať, ale skôr naopak od slova fak, ako frequently asked questions, teda niečo ako návod na také najlepšie rady, ktoré by vás mali, ktorý by ste sa mali držať v tejto hre a potom vám všetko pôjde oveľa ľahšie, alebo respektíve na niektoré veci nezabudnete, alebo nebudete si trieskať hlavu. Ej, bisťu, budem sa musieť loadnúť neviem koľko misií dozadu, lebo tam som spravil strašnú chybu. Všetky veci sú tu mimoriadne jednoduché a developeri sa naozaj snažili urobiť túto hru aj pre hardkorových hráčov, aj pre hráčov proste takých tak casual nie, lebo predsa len je to dosť hustá stratégia ešte aj na tie najnižšie úrovne, hlavne potom v tom závere, ale proste pre všetkých zabrať čo najväčšiu masu hráčov do toho svojho projektu, do tej svojej hry. No, takže v prvom rade musím povedať, že v tej prvej časti by som chcel porozprávať o hre, potom o garáži a potom teda o tom, na čo sa pozeráte. To ono to nie je garáž, ona je to loď. Vidíte, že je to proste normálne také plavidlo nebeské. Ono v podstate to je všetko alienská technológia, takže to je zrejme nejaké ukradnuté, nie je to, ale potom vy aj musíte čistiť tieto komory a potom si tu môžete budovať všelijaké svoje vlastné miestnosti. No, máte tu taký hangárik pre svoje lietadielko a tak ďalej, čiže potom hra, potom samozrejme by som sa na konci venoval trošku stratégii, ako čo najlepšie bojovať a samozrejme, tak trošku zaspoilerujem, uvidíte aj koniec celej hry a budem mať na to dôvod, lebo ja to vlastne spojím s tou stratégiou a čo a ako. Takže, v prvom rade treba povedať, že celý ten v podstate ten projekt, ten taká hlavná myšlienka je stará ako celé UFO. Je to postavené do takých miestností, v ktorých si upgradujete, vynaliezate a vyrábate veci. No a samozrejme, kde sa vám žijú vojaci, kde vám trénujú, liečia sa a robia všelijaké takéto prkotinky. V podstate vám to dáva taký pocit takého domova, ktorý si stále vylepšujete a ktorý si priplatia. Takisto aj tí vojaci potom vám prirastú k srdcu. Budete sa s nimi tak až dokonca až nejak mentálne kamarátiť, tak
spájať, že teda sú to vaši nielen také nejaké postavičky, ale druhovia v boji, ktorým vy veľmi silno pomáhate a potom oni v tom boji sa vám odmenujú, dávajú headshoty a critical hity a všetkým nepriateľom. V podstate vám začína garáž, toto už je tá garáž, no, tá vaša battleship, tá vaša loď, začína s tým, že máte tu zopár takých, ja neviem, 2-3 miestnosti a všetko ostatné je zaprataný alienským bordelom. Tu vám odporúčim jednu vec, veľmi dobre, ono je to náhodne generované, ale veľmi dobre si všimnite, lebo dve miestnosti sú iné ako ostatné. V každom je bordel, ale dve miestnosti sú také, že majú, a sú to power v podstate relay, ktoré vyrábajú elektriku, sú také, že tam je nejaké mimozemské jadro, ktoré je ale samozrejme zahádzané bordelom, a tieto miestnosti dávajú na v podstate, keď tam postavíte power relay, teda miestnosť na výrobu elektriky, dávajú bonus, veľmi veľmi silný bonus na výrobu elektriky. No ale môžete tam postaviť aj inú miestnosť a potom tá miestnosť bude ako keby samonapájana do elektrikov, tým core alienským, ktoré tam je, ale to nie je výhodné. Výhodnejšie je tam postaviť power relay. Ja môžem len toľko povedať, že mne sa ešte nikdy ten power relay neobjavil tu v druhom rade, to je veľká náhoda a veľmi dobré, až v treťom, štvrtom. Čiže väčšinou sa vám stane, že tak ako ja som mal aj tu na niekde postavenú a potom som si až všimol, že toto dáva oveľa väčší bonus, takže som jednu zrušil, ale to budete musieť aj vy, že postavíte power relay, potom ju upgradenete. Ona sa dá upgradenúť na Ellerium iba na takú slabšiu, a potom, alebo keď máte Ellerium kryštály, tak si ju upgradenete na takúto silnejšiu. No a ona dáva potom viacej energie, ale keď to máte na tom core, tak to je, myslím, že má dvojnásobnú kapacitu, hej, tu na tú kapacitku píše. Ja som potom postavil ešte jednu, ako nemal som čo robiť, tak som postavil a takým spôsobom som v podstate vyplňal tieto, lebo tu na treba povedať, že tých miestnosti nie je až tak veľa, ktoré potrebujete, a niektoré sú teda úplne zbytočné. Ideme sa hneď o nich pobaviť. Teda, v prvom rade, kde mám tie miestnosti? Myslím, že keď takto na nich kliknem, že nie takto, ale na nejakú prázdnu. Mám tu prázdnu? Nie. Wow. To je jedno, kliknem na hociaku. Commander? Tak, view, build facilities, OK. Takže, vy ich viete takto odoberať, viete ich upgradeovať, keď treba, a tak ďalej. Najdôležitejšie zo všetkých je samozrejme labožka. Tu postavíte prvú a keď ju upgradenete, tak potom budete môcť tam si pridať aj druhého vynálezcu, vedca. Potom veľmi dôležitá je Proving Ground, kde si vyrábate, poďme jednu po druhej. Čiže Command Center, no tak to je len taká jaká vaša pracovňa. Living Quarters, to tiež máte od začiatku, tu máte personál, aký máte vojačikov. Ja som v podstate s nikým iným nehral, len od začiatku máte troch, štyroch, až najviac šiestich. Ja som najviac so šiestimi hral. Títo prví sú moji v podstate. Toto neviem, prečo sa mi dni nezobrazujú. Neviem. No a ja som si piplal šiestich svojich ľudí. Ani mi nezomerali, ani zranení neboli, nič. Ja som proste prechádzal misie na úplne úžasných flawless. To je ešte lepšie ako exceptional alebo extraordinary na flawless.
alebo Excellence teda je druhé. No a teda nikoho mi nikdy nezranili ani tak. Tu som si postavil Power Relay, ktoré som potom zmazal, čiže Laboška bola druhá. V podstate, keď si upgradenete, viete si tu dať vedcov, ktorí vám potom vynímajú, teda vyskúmavajú a tak ďalej. Ja som hru dokončil s 5 vedcami a poviem vám, že nemusíte sa nejak o nich veľmi starať. Keď máte misiu, kupovať ich určite nemusíte. Keď máte misiu, tak proste zachránte vedca a ja som hru skončil s 5 vedcami a s 8 mechanikmi. Vedci sú modrí, mechanici sú žltí. Ale tých žltých bodiek to mám oveľa viacej, a to kvôli workshopu, lebo ten vyrába takých malinkých robotikov, ktorí vám fungujú. Aha, tu je na... nie, tu je Kenji. Ale taký malý gremlinov, áno, to sú takí. A oni môžu robiť všelijaké veci, tu napríklad je gremlin. A keď si upgradnete workshop, každá priľahla... Každá priľahlá bunka v podstate môže o jedno poličko iba, čiže ideálne je workshop dať niekde tu do stredu, môže používať toho gremlina. Pri úplne upgradnutom workshope je tu maximálne tuším 8, ktorý môže používať tieto. Čiže workshop na to, hlavne na to slúži, že teda máte, nemusíte kupovať inžinierov za 200 suplí, ale používate týchto malých gremlinikov. Ja som žiadny nejaký význam toho nevidel, a keďže som mal od začiatku celkom tak normálne som mal tých workerov, tých inžinierov, tak jednoducho som ten workshop stával až niekedy ako pri konci, ale to nevadí proste. Veľmi dôležité samozrejme Laboška a Proving Ground. No a potom AVC a Guerrilla Tactics School, to sú samozrejme Power Relay, to sú najdôležitejšie veci, ktoré potrebujete. Poďme sa pozrieť na Proving Ground. Proving Ground je vec, kde vyrábate všelijaké veci. Všelijaké takéto exoskeletóny a experimentálne. Vy keď toto, čo máte experimentál, stále keď to dáte vyrábať, tak v podstate sám vynájde niečo iné, hej. To je proste napríklad experimental ammo, môžete mať rôznu muníciu, môžete mať muníciu napríklad APčka, armor piercing, alebo jedovaté strely, tracery, nejaké talonové strely, dračie strely, tie zase zapaľujú a tak ďalej, stále vám niečo iné tam vyskúma. Lenže tu si dávate veľký bacha, to vás hneď upozorním. Toto Ellerium Core je veľmi náhodná vec a tu potrebujete aj do iných vecí, do týchto suitov, a to sú ďaleko dôležitejšie veci ako experimental ammo alebo granáty a tak ďalej. Samozrejme, že sú výborné veci a tieto experimental heavy weapon a experimental armor samozrejme. Veľmi sú to dôležité, ale veľmi, veľmi opatrne narábajte s týmto LRA Core. V podstate si na internete zistite, aké sú všelijaké tieto veci a loadnúte to dovtedy, kým vám nevyskúma to, čo chcete mať. Lebo napríklad, čo ja viem, teraz som vám povedal, že experimental ammo je 6 druhov. A ja som mal najradšej tie APčka, armor piercing, lebo tie obchádzali armor až minus 5 armoru a priamo robili poškodenie. Čiže nemuseli ste najprv poškodiť, alebo teda spolu s poškodením priamým životov poškodzovať armor, ale priamo. A to keď mal ostreľovač nabité tieto APčka, tak jednoducho aj silného robota, alebo čo dal dole. Lenže zase APčka, alebo robota, alebo proste niečo obrnené nejakého soldiera. Ale na začiatku
alebo do polovice hry sú lepšie napríklad také venomy, čo sú tie jedovaté strely alebo tie dráčie, ktoré dávajú rovno plus 1 poškodenie, pretože tam veľa tých obrnených paňákov nemáte. Takže tam to treba tak trošku, alebo talonové strely, tie zase dávajú plus 20 kritických zásahov a plus 1 damage na kritické zásahy. Čiže to musíte vyvedieť, čo sa vám najviac hodí, ale hovorím, toto Elerium Core je veľmi vzácne a toto si veľmi strážte. Alebo samozrejme nejakým cheatom si to tam dohodte, ale to ja som samozrejme stará škola, ja cheaty nemám rád. Čiže toto je Proving Ground, kde vlastne robíte si za to, čo nájdete v bojoch, aby som to ešte priblížil. Napríklad vracuj, našiel som, dám tam alebo plazma granát 1 Elerium Core, 38 supplies, 3 alienov, hej, nie, 3 alien Aloistus, to je tá zliatina mimozemská, a ešte Elerium kryštály, hej. Na všetko chce niečo iné, niečo potrebuje aj zabitých nejakých nepriateľov. Áno, jeden Advent Stunt Lancer Corps, čiže z jeho tela, z toho mimozemšťana sa teda extrahuje nejaký materiál, pretože on na sebe má tiež nejaký suit, ktorý sa na to použije. Takže takto, veľmi dôležitý Skulljack, to potom budete používať, ale aj v boji, lebo napríklad Skulljackom viete cez hackovanie zobrať strašne veľa intelu. A intel potom viete premeniť na v markete, na čiernom trhu, viete premeniť na strašné množstvo supply, takže alebo nakupovať za neho nejaké veci, takže to je veľmi dobrý tento Skulljack sa naučiť používať, nielen zabíjať tých nepriateľov. On v podstate instantne zabije aj najsilnejšieho nepřítele. Takže takto. No a čo sa týka Advanced Warfare a Guerrilla Tactics, ja viem, že budete veľmi zo supply, budete na tom veľmi zle, dokonca aj power vám bude chýbať a tak ďalej, ale oplatí sa, lebo to už sme, Resistance Comms je veľmi dôležité na to, aby ste získavali kontakty, aby ste nadviazali s inými kontinentami a tak ďalej, musíte mať v podstate vysielač, ako keby satelity s nimi spojené. Ja už ich mám 12, lebo som upgradeol a mám tu ešte aj dvoch inžinierov, takže je to veľmi výkonné. Čiže Advanced Warfare, tu sa vám liečia vaši paňacikovia a viete aj pretrenovávať ability vašich, že zmeniť napríklad z granátomečíka na rangera a tak ďalej. No, poviem vám, že mne sa neliečil nikdy nikto, až na konci sa mi v jednej misii jeden zranil a na to som už kašľal, lebo už tie posledné dve misie sú také, že si môžete do nich zobrať, alebo posledná misia, že si môžete zobrať aj zraneného, takže to už bolo jedno. Toto je garáž tesne spred konca hry, takže toto ja som nepoužíval, ale ten Advanced Warfare Center, ale Guerrilla Tactics, veľmi dôležité, lebo tu si môžete kupovať combat abilities, samozrejme zväčšiť si squad size, čiže zo 4 na 5, potom všelijaké upgrady na mierenie, na výbuchy, na doplnkové poškodenie, a tak ja som si ani všetky nestihol nakúpiť. V podstate hra ma zastihla. Ja som sa venoval iným veciam, ale napríklad také Stay With Me úplne na figu. Mne nikdy nikoho ani neškrabli. Tak som to hral, že hútal a proste takú nakladačku dostávali v každej misii, že moji vojaci hrdo stále chodili nepoškrabaní do tohto. Ale niektoré sú vynikajúce. Plus 25 experience gains from kills. No všetky sú výborné, všetky ako treba. Ja som na to pozabudol celkom, takže som to ani nekupoval. Čiže v tomto je to veľmi, veľmi dobré, ale myslím si, že ešte jednu výbornú Advanced Warfare Center má jednu dobrú vlastnosť, a to je, že keď si ho kúpite na začiatku, samozrejme, že sa nikto liečiť nebude, budete to hrať perfektne, lenže
keď vám povýšia vašeho vojaka, tak je vysoká pravdepodobnosť, že nejaká skrytá abilita sa mu vyskytne. Nejaká úplne iná, ktorú vy teda neviete vyberať, ale napríklad, ja neviem, že strelec bude mať plus, ja neviem, 15% poškodenia permanentne od tej chvíle a tak ďalej. Čiže keď máte toto AVC od začiatku, tak je to taká random miestnosť, kde sa tí vaši potom vojaci vedia nejakým spôsobom dostávať k takým abilitám, ktoré ináč nemajú. No toto je Power Relay, to sme si ukazovali. Workshop, to je samozrejme taká samoučelná vec, ktorú keď si postavíte, veľmi dobrá samozrejme, keď si postavíte, tak tí gremlini vám na miesto inžinierov budú všade a tí gremlini alebo inžinieri, oni musia čistiť tie miestnosti najprv, aby ste do nich mohli niečo dať a to vám mimoriadne urýchlia tí maličkí robotikovia, ale len v dosahu jednej miestnosti. Shadow Chamber je vlastne labuška, to je zdvojená labuška, v ktorej sa robia shadow projekty, ktoré vás potom posúvajú ďalej v hre. Ja vždycky som išiel tým, že všetko som si v labožke najprv vyskúmal a až keď tu som mal, lebo oni sa výskumy prerušia v laboratóriu a idete na skúmať toto, čo vám treba v Shadow Chamber, tak ja som si vždycky vyskúmal všetko v labožke a až tak som sa posunul ďalej v príbehu. No a potom pre mňa zase jedna úplne neužitočná miestnosť PsyLab, kde v podstate on musíte ju postaviť a musíte ju aj upgradenúť, lebo ináč sa neposuniete v príbehu, ale ja vôbec psychonické alebo aké schopnosti som nepoužíval v hre a ja neviem, nikdy som toho nebol veľkým fandom ovládnuť svojho neviem koľko, nejakého nepriateľa a ísť s ním zabíjať niekoho iného. Ja som chcel pre mojich parťákov, aby oni zabíjali, oni mali killy a nie aby nejaký zombik to tam robil, takže toto veľmi ja a v podstate ani veci som nepoužíval nejaký mind shield alebo niečo na to, aby mňa neovládli, pretože ak sa mi stalo, že mi ovládli mojho vojačika, tak som okamžite zabil toho v podstate psionika alebo nepriateľa, ktorý ovládol môjho vojaka a väčšinou nepriateľe boli mŕtvi skôr, ako sa ku mne priblížili, takže načo? Načo také investovať do takýchto vecí? Takže pardon za malú prestavočku, to len kávička mi prišla. No a potom absolútne ani som ju nestihol dostávať, vám poviem rovno. Volá sa to Defense Matrix, úplne neužitočná v podstate miestnosť. Ona je len na to, že tam si môžete budovať mini tarety obranné, ktoré keď sa vám stane, že vás zostrelia, alebo vás naháňa UFO a vy núdzovo musíte pristáť a zautočia na vás zo všetkých strán, keď ste pristáty na zemi, tak môžete rozmiestniť tie vežičky a tie vás potom bráňa zase. Na čo sú mi vežičky, keď mám svojich vojakov? A všeho všudy za celú hru sa mi stalo raz, že ma zostrelili. Raz. Takže asi taká je užitočnosť tejto miestnosti. No a potom tu máme také nádherné miestnosti, ako sú Work is well underway, Commander. Research, áno, tu sú moji scientisti. No tak oni nie sú to scientisti, to je načo jedné, ale to sú vedci. A kde ešte mi nejaký datapad som našiel, datapad, čo je vlastne taký iPad alienovský. A stamať sa proste dekryptujú data. Takýchto mám všelijakých vedcov a vyskúmal som všelijaké takéto veci, všetko toto v podstate a to stále tu nerobím žiadne tieto, to sú misie samozrejme, ktoré treba urobiť, aby ste sa posunuli v príbehu,
Ale tu som nerobil žiadnu vedu, že čo vyskúmavať. Stále som vyskúmaval to prvé, čo trvalo najkratšie. Doniesol som nejaký korps, ktorý trval, ja neviem, 2 dni a jeden, ktorý trval 3 dni. No tak som najprv vyskúmal ten, čo 2 dni. Hej. Proste išiel som rádom, tam som nerobil žiadne, že toto je nejaká super pištol, idem to vyskúmať. Nie, zaradom. Tu zase poviem prioritu, vykašlite sa na armory, tie úplne na konci vyskúmavate, keď už není čo, v prvom rade zbrane, lebo mŕtvý emzák vás nepoškodí. Ale keď budete mať slabé zbrane a silný armor, armor vám nepomôže v nejakom smere, keď MZAK vám príde a začne vás hlušiť hlava, nehlava, bez zbrane neurobíte nič. V podstate neboli armory úplne, dalo by sa povedať, zbytočné, ale k tomu sa hneď dostaneme, že prečo. Nie všetky samozrejme, ale tie také heavy armory, ktoré vám pridávali HPčka, toto sú úplne blbosti. Najlepšie sú také armory, ktoré vlastne sú len obleky, že nepridávajú vám žiadne bonusy na vaše zdravie a tak ďalej, ale vám pridávajú pohyblivosť a pridávajú vám sloty, ktoré môžete, ale to sa hneď k tomu dostaneme. Čiže takto a ideme sa pozrieť na ďalšiu miestnosť, v podstate tak, toto je také krásne, to je úplne, máte takú svoju vlastnú vybavenú loď a ideme sa pozrieť na inžinierov, hej, tu je naša kolegynka. No v podstate zase máte toto, čo ste vyskúmali, teda inventory, ktoré máte, a tu si môžete budovať itemy. Hej, tu zase pozor na supply, aby ste mohli niektoré inštantné môžete spraviť. Tu vás upozorním na aspoň jeden EMP granát, lebo MP granát nielen že urobí poškodenie, ale aj na dva ťahy znehybní tie velikánske roboty, a to je veľmi výhodné. Potom aspoň jeden flashbang granát, keď ho hodíte niekomu pod nohy, oni sú potom zmetení a tak ďalej, to je výborná vec. Ďalšia výborná vec, Mimic Beacon. Zase Mimic Beacon, oni samozrejme po každej misii oni sa vám vrátia ako keby do kapsy, čiže vy ich neminiete. Hej. Ale keď si ich vyskúmate, napríklad jeden, tak iba jeden z vašej partie bude to môcť nosiť. Keď si ja mám napríklad vyskúmané flashbang 2 granáty, že dvaja ich môžu nosiť. Ale po každej misii sa vám ako keby auto doplní, čiže vy vlastne vyskúmate len slot. A do toho slotu sa vám to stále doplňa. To je super. Mind Shield vôbec som nepoužíval, Nano Medkit, tak potom som ho používal, ale nejak veľmi mini a takéto blbosti, to vôbec, na čom je Override Serum, tam som by mal vygrindovaných tých chlapikov, možno toto som mohol Blue Screen out, ale zase to je veľmi taká špecialitka. Battle Scanner, ja som mal toho v boji takého toho gremlina, čo tu polietáva, a ktorý mi vedel oskenovať boisko, takže ten battle scanner som nepotreboval. Dobre, teraz weapons. Weapons už mám vyskúmané v podstate všetky. Ostal mi tento Psy-Amp, lebo mám už vyskúmaný aj jeho nasledovníka, toho upgradenutý Psy-Amp. Na to vám poviem len toľko, že samozrejme, že weapon prednosť pred armorom. Hej, tu sú vesty a tak ďalej, niektoré sú úplne blbé, hej, ale tu si vždycky, keď ich máte viacej tých vest a armor, pozor, vesta sa používa pod armor a na ňu armor, čiže a oni majú rôzne schopnosti, vždycky chodte do toho, keď budete mať, že vám pridá nejakú abilitu, pridá vám slot, pridá vám pohyb a tak ďalej. To je oveľa dôležitejšie, ako keď vám pridáva na zdravie, na HPčka. Čiže no, to si hneď povieme pri paňakov. No a samozrejme prvé weapons. Tu je dôležité vedieť, že keď si vyskúmate napríklad plazmovú pušku, tak ju vyskúmate pre všetkých, kto tú plazmovú pušku
má. Čiže keď máte napríklad, vychovate si snajperku, tak snajperka a máte v týme 4 snajperov, čo je blbosť, ale môže sa stať u niekoho, tak všetci 4 naraz dostanú tú snajperku. Čiže vy si zase vyskúmate len zbraň ako takú a keď už ju máte vyskúmanú, tak všetci 4. Ale napríklad u granátov to tak nie je. Keď si vyskúmate granát, tak pre každého jedného si musíte ten granát vyskúmať. Keď na to dávate bacha, nie že dvakrát vyskúmate niečo, zbraň alebo... A to sa tuším ani nedá. Dobre, Proving Grounds, to sme si povedali, hej, tu si vlastne... Tiež vyskúmavate všelijaké experimentálne veci a tak ďalej, že je to taký jak zdvojený workshop, no alebo respektíve dielňa. No a tu mám skompletované projekty, čo som všetko spravil. Exosuit dvakrát, čiže mám na dvoch vojakoch. A vôbec ten Exosuit, lebo sa mi páčil, ale ináč nemá nejaký válny význam. Experimentálne granáty som až 3-krát, ja som nevedel proste, že stále mi dalo nejaký iný výsledok, tak nejak som to, a heavy weapons a tak ďalej. No, ok. A potom tu máme ešte také ako bar, no a tu v tom bare sú fallen soldiers, čiže tí, ktorí boli zabití v misii. A to sú v podstate len tí dvaja, ktorí v úvodnej misii vám musia vám ich zastreliť, lebo taká je úvodná misia. Tak tu sú tí dvaja, ktorí v podstate, ktorých mi tam zakragľovali. A tu nás si popijam na ich česť. No a potom máme armory, čo je vlastne taká posledná vec. O, memorial, toto som nechcel. No, tu máme rekrutov nejakých, tu si môžete zobrať úplných nováčkov, akých chcete. Tých môžete potom dať do, vytrenovať do... No, kde mám ten tréningový? Do AVC. Nie do AVC. Guerrilla Tactics School, tak áno. Tu si ich môžete dať, čiže dáte si tu úplného nováčka, Rookieho a vytrenujete ho do nejakej ability. Scilab, Advanced Third, áno, tu sú. A teraz View Soldiers. No, a tu sa vlastne ideme baviť o tom, že aká je kustomizácia neuveriteľná. Samozrejme, počasie, ak hrajete hru, tak sa vám odomykajú, nemáte hneď všetky vlastnosti, ale viete si nastaviť týchto frajer, toho som nazval napríklad Bono, lebo on sa na ňo trošku podobá. Taký dílko. Tu mám takého, v podstate toho mojho hackera. Tu je ťažký, heavy grenadier. To je moja ostreľovačka, moje očko, kolonelka Mária. Oni ešte nemajú ten najnovší suit, ani som im nedával. Proste nebolo to potrebné. Oni potom vyzerajú strašne sexy, keď im urobíte ten najnovší suit. No, toto som nepoužíval. Ani toto. A tu je môj ďalší Blaze Fujita. No a tu je môj veselý Razor. A neviem, či ja si instantne viem teraz vyskúmať, či mám dosť na to. Hey, Commander. Asi neviem. Armor. Ward. Supplies nemám. Supplies nemám. Čo by teda nemusel byť problém, a ja vám to chcem ukázať, tak... Dobre, vlastne... tieto sloty sa vám... Čím máte lepší armor, tým sa vám tieto sloty otvárajú. A tu v podstate máme teraz Exosuit armor, ale začínali ste s týmto Resistance armor a tak ďalej, čo nemá
Tuto vidíte, nemá nič. Keby som si dal Predator Armor, už mi to dáva na zdravie Health plus 4, hej. A toto mi dáva aj na Mobility plus 1. Tak ten Spider Suit je podľa mňa lepší, lebo dáva ešte aj na Dodge plus 20, teda sa viete vyhnúť, jak tento Exo, lebo tento Exo dáva v podstate na... No keď si takto kliknem, tak on dáva plus 5 na health, hej. Tak proste ale, no o ničom, hej, ale je to také, no pekne, dobre to tak bzuka. Mám v ruke šialenú zbraň, začínali ste s takou puštičkou a cez shotgun a shardgun a všelijaký plazma, rifle a tak ďalej sa prepracujete k takémuto brutálnemu, tejto brutálnej veci. Hej, takú gausovku ste mali, hej, až na upgradenutý Stormgun. Keď sa bavíme o... Viete aj dať nejakú vylepšeninu osobnú, tak ja na HPčka som teda nedával, dával som všetko na buď na mobilitu, alebo tu tuším na hackovanie, to som sa aj pomýlil asi. To je jedno, lebo hackovanie patrilo celkom niekomu inému, ale nevadí. Viete aj zbraň upgradenúť, hej? Čiže čím je pokročilejšia zbraň, alebo máte pokročilejšie veci, tak viete dávať viacej a viacej slotov. Najlepšie sú samozrejme tie, ktoré sú superior, potom sú nižšie advance a potom sú základné. Som sa s tým veľmi, samozrejme viete meniť farby zbraní a tak ďalej, veľmi som sa s tým netrápil. Soldier Abilities, tak tu je to, čo vyberáte tomu vojakovi, vždycky nad tým dlho premyšľate, lebo v podstate vyberiete jednu a druhá vám už nikdy prístupná nebude. A to je to, kde AVCčko dobre slúži, tá miestnosť, ktorá vám pridá ešte nejakú takúto vlastnosť ďalšiu, plus nejakú vlastnosť, ktorá sa vám tu v tejto súpiske potom samozrejme objaví, a sú to veci, ktoré sú fantastické, niektoré rapid fire, run and gun, úplne nutná vec, lebo vy ako náhle vystrelíte, už sa neviete hýbať, ale s tým run and gun viete niekde dobehnúť cez dva pohyby a na konci vystreliť, no výborná vec. Blade Master, to sú užitočné veci, neuveriteľné. Každý má nejakú svoju. A Hidden Ability Uncover, tento effort advanced center, ale čo si? Untouchable, si predstavte. Keď dáte kill, tak ďalší turn vás vždycky minú, no to je fantázia. A to som si všimol, že sa mi zopárkrát stalo a nevedel som, že prečo, oni to tu nemajú nič. Až tento. A tu tiež má. Shredder. Že on Shredder dostal, aj keď ho v ponuke nemá. Shredder majú v ponuke iba tí granátnici. Wow, no a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto by bolo, čo sa týka soldierov alebo vojačikov. Nádherné veci ponúka táto hra. Ostatní v podstate len takto do počtu. Oni preto majú svoje ability, lebo som ich všetkých dával. Nemal som čo robiť s tým AVCčkom, respektive Guerrilla Tactics School, tak som ich tam dával a som ich pretrenoval. Ale ináč to boli všetky normálni vojaci a neprešli so mnou žiadne misie. Myslím, že dvaja alebo traja vtedy, keď nás zostrelili, tak mi tam naraz desiati pomáhali, ale ináč, ale oni len to ani trafiť nič nevedia, to sú proste úplne marní chlapci. No a potom tu máme tu Shadow Chamber, čiže prešli sme, tak by som povedal všetko, okrem bridžu, Moostek, a tam v podstate takto vyzerá. Mňa drblo, predstavte si, tu niekde do Antarktidy, a staďal som, riadil všetko a takto sa spájate s jednotlivými tými. A keď sa chcete spojiť s ďalším kontinentom, tak
Kliknete na neho a dáte kontakt a vás to bude ako niečo vás to stojí a potom si ešte viete upgradenúť, budete mať príjem 55 za mesiac, ale keď si ešte tam postavíte takúto vežičku, takýto akože vysielač, a tak vás to napriamo spojí s vašim a budete dostávať ešte viacej, dáme tomu, že 90. No veľmi dôležité je vedieť, že keď zaberiete napríklad, čo ja viem, Európa, východná, západná, tu je východná, západná, keď ju zaberiete celú, tak má nejakú výhodu, napríklad táto má Pursuit of Knowledge, čiže každé ako laboratórium má zvýšenú rýchlosť vynaliezania a tak ďalej, čiže čo ja viem, čo ja nemám, tak napríklad nemám Ameriku nemám, a tu by som vedel mať rekrútov iba za 10 supli, takže veľmi lacnúčky, takže tak. No ja som sa napríklad čudoval, že prečo tento páňak je tu takto zobrazený a stále keď niečo proti vám podnikne, nejaké protiútoky, tak to nebezpečenstvo sa zvyšuje, ale nakoniec som teda zistil, že oni majú tú podmorskú základňu, tí emzáci, kde nás pitvajú ľudí a kde si vlastne extrahujú z ľudí ten DNA materiál, ktorý oni potrebujú na svoje nové tela, tí elders. No, nebojte sa, aj keď máte tu náš na 9, nebojte sa toho, lebo vy to viete krásne potom zbíjať, nemusíte hneď tu panikovať, keď tak sa vám cez polku dostane, kľudne si robte svoje, vyskúmavajte si a tak ďalej potom, a potom sem tam prepadnite nejakú tú ich labošku a napríklad tu budujem radio relay, čiže tú vežičku, a to proste len kliknete a idú vám dni a veľmi dôležitá vec je tento black market, ktorý je v podstate čierny trh, kde viete predávať a nakupovať veci. Čiže viem predať veci, viem napríklad nejaké tela predať, alien, aloj, vždycky si nechajte aspoň stovečku. Hej, alebo Elerium kryštálite sú tiež dosť zásne. Musíte veľmi rozmýšľať, čo predať a čo nie. Lebo nejaké veci potrebujete, nejaké nepotrebujete. No a potom viete aj nakúpiť, lenže pozor, nenakupuje sa v tomto, ale v Inteli. Intel to je vaša vedomosť o nepriateľovi, a čiže proste nejaké vaše experience, skúsenosti, ktoré máte s tým bojom, nejaké informácie. No a viete nakúpiť kryštály, viete, tieto všelijaké prídavné veci na zbranie, pre svojich paňákov nejaké proste upgrady, a viete, inžinierov alebo vedcov. Ja som ani vedcov, ani inžinierov nenakupoval, lebo v misiách som ich veľmi dobre vedel dostať, a niekedy dostanete na výber samozrejme aj misie, kde máte 3 misie naraz, kde máte v jednej zachrániť vedca, v jednej zachrániť inžiniera, alebo ja neviem, 250 sopli. No tak ja neviem, vedca si viete vo svojom headquarters kúpiť za 200, tak v tom prípade idem po tých 250 sopli a kúpim si vedca a ešte mi 50 dostane. Ale samozrejme, že sú tam aj iné veci, tie misie, ktoré z tých troch si nevyberiete, tak potom vám zasiahnu, vám urobia problém v tom, že napríklad keď tam úspeje, akože úspeje samozrejme, lebo vy si vyberiete inú vec a nepriateľ, tak dajme tomu o 50% sa zvýši cena na rekrutov, alebo dvakrát dlhšie budete vyskúmavať, srčovať okolie a tak ďalej. No proste to sú také veci, ktoré alebo budú ostražití viacej, alebo o dve polička ďalej dovidia nepriateľa. To sú také nuancy, ktoré s tými misiami sú spojené a podľa ktorých samozrejme musíte potom vymýšľať. My sa teraz trošku pobavíme aj o hre ako takej, čiže skočíme do nejakej misie a
Loadneme si niečo. A ja vám rovno poviem, že skočíme hneď do posledného saveu, ktorý som urobil v tej hre. Čiže uvidíte aj záver hry, to je taký spoiler, kto nechce, potom niekto vynechá. Ale vám tam predstavím takú základnú stratégiu, ktorú používať v boji a čo nového v podstate v XCOM 2 oproti tým predchádzajúcim. Loaduje sa to cez také nádherné skríny, ktoré sa mi páčili. No, tu je dosť veľký prúser, utočili na mňa tí avatári a tak a mal som svojich pod dosť veľkou paľbou a mojou misiou bolo v podstate zničiť na troch avatarov. Na, tu už bol posledný, ktorý to do mňa dosť nepríjemne dobiedzal. Ale čo vám chcem ukázať? Samozrejme, že máte tu na tieto životy, hej, to je, dajme tomu, tento má 15 životov, nebudem to zrátavať, ale proste niekoľko životov. Potom tu máte tieto šipky, to je počet pohybov, ktoré viete spraviť. Čiže on napríklad vie urobiť jeden pohyb, buď rovno vystrelí a stráti obidva tieto pohyby, alebo ide niekde do ukrytu. Stráti jednu šipku a môže vystreliť. Hej. Čiže namierí si, vieme si vybrať svoj cieľ. Tu je kódex, to je zase jeden veľmi nepríjemný. Takže my tu si vyberieme abilitku, ktorú chceme použiť. Môžeme sa prebiť, tarada, tarada. Na všetko je jeden ťah. Dobre, vám píšu, že aký máte teda percento na zásah, lebo niečo vyplýva z mierenia, niečo zo samotnej zbrane a jaká šanca na kritický zásah a prečo. A tu aké poškodenie spravíte medzi 7 až 9, no tak vystrelíme si fire. Dostal pecku, vybavené. Teraz. Keď sa chcete pohnúť, tu je taká jedna super vec. Pri tom nepriateľovi sa zobrazuje takýto terčik. To znamená, že tento môj paňáčik na ňo vidí. Ale keď si kliknem na toho, tak on už tu nemá ten taký malý zameriavačik. To znamená, že tento paňáčik sa musí posunúť niekde inde, aby na ňo videl, aby na ňo videl strieľať. To je veľmi dôležité, keď máte paňáka, ktorý na niekoho nevidí, alebo sa s ním chcete niekde pohnúť, a chcete ešte vedieť, či na neho viete strieľať, hej? Tu na ešte na neho viem strieľať, ale tu už na neho neviem strieľať. Teraz mám vybité zbrane, vidíte to tu blika, lebo na mňa zoslal tento prcek. Oni sú veľmi nepríjemní, oni sa vedia aj naklonovať, ale pritom trošku stratia zo svojho zdravia. Tento tu na fraz na mňa poslal tento takýto oblak, z ktorého musíte hneď všetci zmiznúť, lebo on v ďalšom ťahu vybuchne. A ten oblak vám v podstate vyrazil všetky zásobníky, čiže musíte sa hneď prebiť. No, čiže ja keď by som chcel pokračovať, tak sa musím nabiť. Je, tu už som sa nabil s týmto. Tento vie napríklad hádzať flash, granát alebo urobiť ďalšiu abilitku chain shot. Takže namierim si na neho. To je táto príšera, to je tzv. Meniavec. On sa vie premeniť na hoci čo aj na človeka, vy príjete k nemu, že ho teda idete zachrániť a tento meniavec sa premení na takúto kreatúrku a pekne vám zapotí. No vidíte, tu na teraz napríklad vidím na túto frasovinu, tak dám sa reloadnúť. Reload a už na ňu pekne vidím, tak to je taká entita, toto čudo. Aha, teraz ona sa naklonuje a samozrejme, že rovno za váš krbát. Ale keďže sa naklonovala, tak z dvoch HPček jej ostali už iba jedno a jedno. To je také čudo, no. Neviem, ty si vystrelil? Aj, vystrelil si. No,
Keď budete robiť misie a začnete teraz, ja som to začal niekde tu, ani to samozrejme nevidno, lebo to je Fog of War. Začne vaša partia napríklad, hej, tuna, hej. Prvý ťah kľudným svedomím robte vždycky až na plný dosah cez dva tieto, lebo oni sú v takom takzvanom hlbokom utajení a tým pádom vy aj vidíte, keď nepriateľ je, keď ste v tom stave, tak nepriateľ tam, kde vás vidí, on má také, v tých štvorčekoch sú také vykričničky, čiže vy až kým nedabíte na také vykričničky, tak vy môžete kľudne ísť, čiže prvé ťahy. Potom, keď už vystrelíte na prvého nepriateľa, celá mapa je zalarmovaná a už musíte používať všelijaké triky, ako tie holodisky a hádzať na nich granáty a urobiť nejakú pasu, takže sa jeden ukáže, oni tam nabehnú a vy ich vystrieľate proste neuveriteľným spôsobom. Tu zase je jedna vec, ktorú musíte používať, lebo je to neuveriteľne dobrá vec. Existuje tu taký stav, ktorý sa volá Overwatch. Overwatch je situácia, kde nepoužijete svoje pohyby, teda posledný pohyb, alebo streľbu nepoužijete, ale dáte sa do stavu pozornosti. A vtedy, napríklad teraz som, ťah predtým som to mal, nepriateľ prichádzal stáde, ale oni tu prišli, ukázali sa a niekoľko z nich bolo zasiahnutý mojou palbou, ani ku mne neprišli, boli rozstrieľaní pri pohybe. Ono totiž to je dôležité si uvedomiť, že možno sa pohráte so saveami a s loadami a budete sa snažiť kriticky zasiahnuť nejakého paňaka a urobíte nejaké poškodenie. Lenže on je v coveri, on sa kryje niekde a máte nejakú šancu 67% zasiahnuť. Lenže keď nepriateľ sa pohybuje, tak není v žiadnom kryti. Vy samozrejme, keď máte Overwatch, vy strácate nejakú presnosť, dáme tomu minus 15%. Lenže na druhú stranu nepriateľ sa pohybuje, čiže je absolútne nekrytý a dávate mu potom veľa kritických zásahov alebo ťažké poškodenie, vždy ho skoro trafíte, keď ste v Overwatchi. No a takýmto spôsobom sa dá veľmi dobre brániť proti teda mohutnej presile, keď útočia oni na vás a zaskočiť nepriateľa, že viete, že sa hýbe vašim smerom, tak tu urobíte proste tragické poškodenie cez ten Overwatch. Odporúčam Overwatch veľmi masívne používať. Ďalšia vec je hackovanie. To v podstate používate hneď, keď môžete. Keď vidíte nejakú väžu, aj keď ju viete obísť, alebo čo, používate hackera, ako ste teda dobre pochopili, ja som používal jednu snajperku, jedného hackera, dvoch rangerov a dvoch heavy týchto frasov. Proste tak mi to prišlo najlepšia skladba taká. Čiže toho svojho hackera hneď použite na, to je tento pán, to je specialist. Hneď vyšlite toho drona, ktorý nad ním letí, k tomu nejakému najbližšiemu stĺpu. No a niekedy tam ponúkajú aj ability, ktoré vôbec nemajú nič spoločné s misiou. Väčšinou také je, že prvá možnosť je taká základná, odstaviť alarm. Ale druhá možnosť s nižšou schopnosťou, teda možnosťou úspechu je, že pre daného vojaka že bude mať bude nezraniteľný na najbližšie dva ťahy. A tretia možnosť je, že celý squad bude, všetci vojaci budú nezraniteľní na najbližšie dva ťahy. Alebo že to vidia ďalej, alebo že neviem čo. Čiže priamo sa to týka misie, lenže niektoré tie väže, a každú jednu treba hacknúť, majú veci, ktoré vôbec nesúvisia s misiou. Napríklad, že sa zredukuje prehľadávanie nejakých vecí po mape, alebo postavenie v podstate tých na mape tých väží a tak ďalej o polovicu. Alebo že o 50% sa zvýši váš príjem
za nasledujúci mesiac. A, alebo také veci. A to sú veľmi, veľmi užitočné veci, ktoré chcete mať. Alebo, že sa tie puntíky, ktoré hore sa vám zobrazujú, o 2 puntíky bude menej. Hej? Že si zlepšíte teda nebezpečnosť, znižíte nebezpečnosť toho v boji s nepriateľom. Takže treba hackovať, treba využívať toho chlapika, aj toho malého frasa, robotika treba upgradenúť na tú lepšiu verziu, aby vám to išlo teda od ruky. A niekedy viete aj také, že máte len 9% šancu na úspech a viete to dosiahnuť. A to ako? Nestačí len loadovať tú istú pozíciu. To jednoducho tam dosiahnete stále to isté. Ale musíte zmeniť stav. Čiže napríklad, viem, že idem hackovať s týmto pánom, tak hacknem, lenže nepodarí sa mi to, loadnem si to a urobím napríklad útok s týmto chlapikom, urobím útok a zase idem, alebo sa s ním premiestním a zase idem hackovať, lebo sa zmenila situácia a zase vám hodí, vygeneruje iné číslo. Nepodarilo sa? Dobre, loadnem, urobím pohyb s týmto pánom a urobím ešte s týmto pánom pohyb, hej, proste niečo. A zase hacknem. A takto viete potom dosahovať lepšie výsledky. Samozrejme, to isté platí aj v boji. V boji napríklad niektorí vás privádzajú do úžasu nejakí proste nepriatelia, kde čo ja viem, napríklad nejaký nepriateľ proste nejakú abilitku, teraz nemám tu toho lietajúceho frasa, ktorý urobí taký bojový pokrik a tým pádom on má zvýšenú schopnosť uhýbania sa. No a vy ho títo dvaja. No a vy ho za frasa neviete trafiť. Tak zoberiem granátik a lupsnem mu pod nohy. Granát ho vždycky poškodí, vždy. Alebo ja neviem, raketu po ňom strelí a tak ďalej a tak ďalej. Niektorí páni, títo granátnici majú aj abilitu, že síce minie strašne veľa nábojov. Počkajte, ktorí to sú? To je toto. To je smršť. Hell of Bullets. A vždycky urobí nejaké poškodenie, lenže minie si 3 pozície. 3 pozície z nábojov si minie. Čiže treba použiť potom také niečo, že ho vždy trafíte a zase zmení sa tá pozícia, môžete buď hackovať, alebo skúšať teda nemysnúť a triafať s iným chlapikom. Alebo kriticky zasiahnuť niekoho. Takže to sú také rady, ktoré loadovačky a tak, aj s ktorými si viete potom ako poradiť s týmto systémom a viete robiť maximálne poškodenie, ktoré len z daného ťahu viete dostať, plus ešte viete vyhekovať najlepšie možné veci, o ktoré máte záujem, čiže niekedy vám určite nestačí len to, že znehybnite robota, ale chcete ho ovládnuť, aby ste s tým robotom vedeli strieľať do nepriateľov, alebo aby nepriateľa nestrieľali do vás, ale do toho robota a vy ich kľudne postrieľate. Takže takto. No a teraz urobíme posledný ťah, pri ktorom, ktorý je 100%, lebo ide cez šabľu. A je to slash, ktorým ja killnem toho posledného avatara. Proti slashov nemá žiadnu šancu, to je proste... Wow! Keďže bol tretí, tak ona samozrejme stratila mind control, on ju ovládal. No a tu sa môjmu komandérovi podarilo splniť misiu aj s vojakmi. Shen, tell me you've got a plan B here. Tak si to vychutnajte. Nice work. Was it anything on my end? This shouldn't even be possible. Unless... Commander, whatever it is you're doing, it's working. Just make sure you save enough juice for your own trip home. Používam psionickú silu na udržanie toho portálu.
No ale už na neho utočia Elders. What the hell is happening here, doctor? To je telo toho komandéra, ktoré je len myšlienkami spojené s tým telom Avatara. We do that, we risk a complete overload. We will claim what was given. We will be whole once more. No! Synaptic activity returning to acceptable levels. And one transdimensional psionic network down for the count. Mission accomplished, Commander. No v podstate celý príbeh sa točí o tom, že tu prišli mimozemšťania, ktorí potrebovali nové tela. Lebo už ich genetický potenciál bol vyčerpaný. A oni vládnu silnými psionickými schopnosťami, ale tie psionické schopnosti nemali schránku, ktoré by boli mohli ďalej žiť. A tak extrahovali všetkých ľudí, všetkých, celý genom, ktorý nejakým spôsobom vyhovoval preto, aby vytvorili to svoje unikátne telo. Zriadili na Zemi takúto armádu všelijakých tých mutantov a ovládali ľudí. Nádherná hra, ktorú si oplatí sa prejsť ešte raz, ešte dvakrát, možno nejakým iným spôsobom. No, tak to skončila ich podmorská základňa. No vôbec tá podmorská základňa, to je len jedna misia, ale taká rozsiahla a taká náročná, že si ju budete celkom dosť dlho užívať. No, tie misie sú veľmi rozmanité. Tam máte hry, ktoré sú v outdoore, potom máte všelijaké lesné, mestské, nejaké dedinky, továrne všelijaké, máte stepy a tak ďalej. Naozaj, tie misie sú nádherné, nebudete sa nudiť, stále o niečo ide o nejakú záchranu niekoho, nejakú obranu nejakého proste počítača alebo niečo, ničenie nejakých vecí alienských. Zajímať budete ich spojencov, budete vykrádať UFO napríklad zostrelené. Budete nejak potrebovať zabiť nejaký druh špecificky, lebo budete ho treba do výskumu. Budete sa potrebovať pripojiť na tú enemáckú sieť a tak ďalej. Oni naozaj, a stále vás drží tá hra v nejakom takom napätí, že nemáte pocit, že jednoducho náhodne generované misie na vás hádže proste táto hra a vy sa cez to len preklikávate jak taký robot. Naozaj sú to úplne rôznorodé misie, aj keď v podstate vychádzajú z rovnakého základu a udržiavajú vás stále pri nejakom napätí. A vy môžete všelijak cez tie misie, aj cez tú istú misiu, ale prechádzať úplne ináč. Môžete, môžete tam strieľať, granáty hádzať, omračovať, môžete masívne hackovať, alebo proste môžete robiť bars, čo z jednej strany, z druhej strany a vždycky vás to bude baviť. Ja som veľmi prekvapený z toho, lebo viem, ak úmorné dokážu byť takéto hry, keď sa stále niečo dookola opakuje. No a tu vidíte moje výsledky. Veterán. Tento difficult, ja som to hral na treťom difficulte, teda na druhom najväčšom, ale nastavil som si na konci veteránika. A to je v podstate, myslím, že druhá najľahšia
už ani neviem prečo, tuším, že by sa mi budovy vyskúmavali. Nestíhal som totiž to dovyskúmavať poslednú budovu, ktorú som vám chcel ukázať, a oni keď máte nižšiu úroveň, tak sa vám vyskúmavajú rýchlejšie. Čiže keď to chcete hardcore hrať a dáte si väčší tento, tak ale počas hry viete prepínať, že keď sa vám vyskúmavajú, alebo keď tak lietate po mape, tak si môžete znížiť, aby sa vám rýchlejšie tie budovy povyskúmavali, no to už je na vás. Dobre, takže 31 misií som vyhral, všetko na flawless, v podstate plno som pozabíjal alienov, shot percentage a tak ďalej, vysoká. Iba 8 mojich vojakov videlo misiu a z toho dvaja sú mŕtvi, tých niečo na začiatku, že o 6 som sa staral a piplal a nenechal ich zraniť. Tu sú všelijaké veci, ktoré som tam vystrájal. Veľa kolónií sa mi nepodarilo, no naozaj tá hra ma zastihla nepripraveného, myslel som, že ešte dlho ju budem hrať, ale už nejak sa priblížil koniec. A vidíte, že stačí len 5 scientisti, aj to bolo veľa, 4 by stačili. A inžinierov tiež ešte menej by mohlo byť. Proste som robil misie, kde som ich získaval, takže. A ešte bolo aj, že nejakí scientisti a inžinieri, že stačilo ich len na mape niekde vyzdvihnúť ako odmenu. No. Relay 7 som vybudoval, sabotoval som len dve facilities, možno že mohlo byť aj viacej. A tak ďalej. Čiže toto sú moje výsledky z hry. No a vy si v podstate môžete, ak chcete vyskúšať túto hru, nechcem vás navádzať, ale samozrejme niektorí možno nie sú rozhodnutí a nevedia, že či to bude im sedieť táto hra alebo nie, tak táto hra sa objavila na torrentoch. Môžete ju si samozrejme stiahnuť a vyskúšať, potom samozrejme silne doporučujem ju aj kúpiť. A tu vám dám ešte jednu radu. Tí, ktorí si budete skúšať, na webe je samozrejme verzia, ktorá je v podstate iba review a tam sa objavujú rôzne hlášky, také červené okná, ktoré sú v podstate také debugovacie veci, ktoré ako bračo sa netýkajú ľudí, ktorí pracovali s touto hrou a tak ďalej, tak tam vám poradím, dajte si do shortku tu, keď budete mať takú, to som našiel niekde na webe, otvorte si shortcut vlastnosti a tam, kde máte tú hru, napríklad máte hru priamo na C-čku, X-kom, takto, tak tu si dajte za ňu medzera a toto no red screen, aby ste nemali v tej review verzii, aby ste nemali tieto červené okna a potom to budete mať ako bez tých okien, lebo je to potom otravné, na to musíte klikať hore dole. Tak toto je rada pre tých, ktorí si to nejakým spôsobom stiahnu z torrentu. Treba myslieť na to, že tá review verzia nemusí byť plná, môžu tam niektoré veci chýbať, ktoré aj keď samozrejme môžu, nemusia, skôr nie ako áno, chýbať, a teda plná verzia je stále samozrejme plná verzia, ale to už nechám, toto rozhodnutie už nechám na vás, to samozrejme odskúšate, zapáči sa, kúpite, o to viacej bude predaných XCOM hier a potom sa možno môžeme niekedy v budúcnosti po ďalších ročkoch tešiť na XCOM 3, ktorú zase si zadovážim, lebo toto je moja srdcovka. Takže namiesto streamu toto videjko, ja pevne verím, že sa vám páčilo a napíšte mi váš názor na túto hru. Pre mňa je to ako dýchanie, by som povedal, takúto ja takéto veci musím a veľmi sa mi páčia. Takže asi takto. Ďakujem pekne za pozornosť. Klikajte na lajky, ak
teda sa vám to páčilo, alebo samozrejme na nelajky a napíšte mi prečo, alebo čo by ste tu zmenili, alebo aké sú vaše pripomienky k tomuto. Mňa táto hra vôbec nesklamala, naopak veľmi ma bavila. Jasné, že je silno neoptimalizovaná, sú tam bugy, veľmi veľký pozor dávajte na prosto na loady a savey, lebo tie sa zvyknú kaziť, čiže nechoďte spôsobom, že budete ja neviem, mať 6-10 saveov a tie budete prepisovať, v žiadnom prípade. Ja som mal v tejto hre nejakých, keď som to tak spočítal na konci, okolo 750 saveov. Okolo 750 saveov. Hej. Tu nás síce píše 345, ale oni od 500 alebo neviem kde, na 400 som to premazal, lebo už sa dosť dlho loadovala táto obrazovka, tak som ich premazal a oni sa začali od znova počítať. Tak, ale okolo, no do 800 saveov som spravil, takže nikdy neprepisujte, choďte ďalej, lebo môže sa vám stať, že sa vám v nejakej misii pokazí save a vy sa nebudete vedieť loadnúť, budete sa musieť vrátiť naspäť. A keď si prepíšete ten, ktorý bol dobrý s týmto, tak to nebude povieť, čo nebude to optimálne. Na to pozor. Čiže tá hra ešte samozrejme nejaké tie bugy má. Čo sa týka nastavenia, ja som to hral na pretaktovanom Core i5 na 4,5 GHz 970 grafická karta. A poviem vám, že v niektorých chvíľkach 15 FPS. Na druhej strane hral som to aj na notebooku, kde mám všetky parametre podstatne horšie a išlo mi to krásnych 35-40. Poznižoval som tam samozrejme všelijaké tiene a blbosti, ktoré netreba, a bežalo to celkom svižne. Normálne, to není FPS strieľačka, kde potrebujete mať stabilných 60. Takže tam v tom kóde dačo je, dačo nedobre, tam proste niekedy vám tam začne také robiť veci, že až hrúza. Na to bacha. Ale vo všeobecnosti nemal som vôbec žiadny problém s hrou ako takou. Dvakrát sa mi stalo, že mi proste v misii sa nedalo uložiť. Každá uložená misia bola nejakým spôsobom chybná. Ale niekde v polovičke misie som mal ešte dobré loady. Takže som musel až do konca hry dohrať bez saveu. Čiže proste musel som, tak mohol som si savenúť, ale nedalo sa loadnúť, hej, od nejakej chvíle. Takže som to dohral tak a už potom v garáži už všetko fungovalo, respektíve na lodi už to fungovalo všetko normálne. Čiže na takéto veci môže vás to zastihnúť, dávajte si na to pozor, keď sa stane, tak sa prispôsobte, nerepcite, neposílajte k developerom vaše savey, nech vám s tým niečo spravia, lebo väčšinou s tým nič nezískate, len stratíte čas, kedy môžete hrať túto hru. Takže asi takto. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť a teším sa už zase asi pri tančíkoch na budúce. Majte sa krásne, všetci z vami Maniax. Čau.